Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Rusko chcelo ovplyvniť výsledok prezidentských volieb a zmariť cestu krajiny do Európskej únie. Zaznieva z Moldavska. Dokonca moldavská prezidentka Maja Sandu hovorí o jasných dôkazoch, že zločinecké skupiny si tam chceli kúpiť hlasy. Nedelu totiž v krajine prebehli prezidentské voľby, ktoré boli spojené s referendom, v ktorom sa mali rozhodnúť občania Moldavska, či chcú, aby súčasťou ich ústavy bola ambícia vstúpiť do Európskej únie. Tému v podcaste rozoberieme s odborníkom na postsovietský priestor Jánom Cingelom. Taký ten mechanizmus, že akým spôsobom to ovplyvňovať, to znamená kupovanie mediálneho priestoru, doslova e, zakladanie v podstate proruských médií, ich financovanie, he, čiže televízie, ktoré fungujú niekde v regiónoch, ktoré používajú tie, tie proruské narratívy, to je jedna, jedna časť. Druhá časť, tie vonkajšie vizuály, he, billboardy a reklamy a platenie aktivistov, ktorí chodia od domu k domu a vyslovene agitáciu. Za, za tých daných kandidátov, priestor na sociálnych médiách, ale aj takéto úplne jednoduché kupovanie hlasov. To znamená, že ľuďom dajú nejaké kupóny, nejaké, nejaké peniaze do ruky na nejakú konkrétnu spotrebu, aby zabezpečili si ich hlasovanie v prospech tých proruských kandidátov. Kampaň Moldavsku miestami pripomínala tú našu pred prezidentskými voľbami. Aj tam sa strašilo vojnou. <laughs> Určite sa s nami Rusi neinšpirovali, ne skôr by som videl inšpiráciu opačným smerom, to znamená, že niektorí aktéry, ktorí využívali tieto naratívy v predvolebnej kampani, sa inšpirovali Ruskom. Samozrejme, toto musia vyhodnotiť bezpečnostné zložky Slovenska, či tam došlo k nejakému ovplyvňovaniu zo strany Ruska, alebo ako sme na tom z pohľadu hybridných hrozieb a ovplyvňovania verejnej mienky zo strany Ruska. Ešte predtým, ako prejdeme k hlavnej téme, nasleduje krátky prehľad správ. Minister vnútra šuta Šutajštok zakladá špeciálny tým COVID. Ten má vyšetriť, kto môže za 20 tisíc mŕtvych, predražené vakcíny a odberné miesta. Námestník krajského prokurátora zo Žiliny Martin Kováč mal prísť o svoju pozíciu. Podľa generálneho prokurátora Maroša Žilinku totiž vyšetrovaním tzv. antikultistov poškodil reputáciu prokuratúry ako takej. Európa má plán na odvrátenie ekonomickej katastrofy. Bude to stačiť na dobehnutie USA a Číny? Dozviete sa v paneli expertov, ktorý pripravil Martin Odkladal. Počúvate podcast Aktuality na hlas a moje meno je Denisa Hopková. Túžite po novom aute s výhodným financovaním? príďte do Autopolis Bratislava a vyberte si svoje nové SUV Ford Puma, Kuga alebo Explorer. Nové modely prinášajú atraktívny exteriér, aj interiér, moderný pohon a bohatú sériovú výbavu. Ford Puma, Kuga a Explorer získate s predlženou zárukou a teraz navyše aj s možnosťou financovania s 0% úrokom. Pre viac informácií a kompletné podmienky Navštívte Autopolis na panovskej 32 v Petržálke. www.autopolis.sk Moldavsko má za sebou napínavú noc a zjavne aj deň. V prezidentských voľbách rozhodovali nielen o tom, či sa hlavou štátu stane proeurópska kandidátka Maja Sandu alebo proruský kandidát Aleksandr Stojanoglo, ale v rafrande tiež rozhodovali o tom, či bude v ich ústave zakotvené, že cieľom zahraničnej politiky Moldavska je vstup do Európskej únie. O tejto téme teraz budem hovoriť s odborníkom na postsovietský priestor Janom Cingelom, ktorého vítam v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň, prv. Tak dá sa povedať, že sa včera v Moldavsku písala história, respektíve, že Moldavci rozhodovali o tom, ako bude vyzerať ich budúcnosť, či sa otočia smerom na východ alebo smerom na západ? Až tak dramaticky by som možno tú geopolitickú situáciu nebral, ale rozhodne je to veľmi dôležitý signál, jednak smerom k domácemu voličstvu a jednak aj k nám smerom do Európskej únie, že významná časť obyvateľov Moldavska stále má nejaké sentimenty smerom k Rusku, respektívne postsovieckému priestoru a môže byť buď ovplyvniteľná, alebo môže mať nejakú volu otočiť sa smerom k tomu proruskému priestoru, a nie k Európskej únie. Čiže stále je tam, je, je to tak zhrnúť, že moldavská populácia, moldavskí voliči sú stále značne polarizovaní, čo sa týka otázky Európskej únie, respektíve ďalšieho smerovania krajiny. Keď sa pozrieme na tie výsledky, tak stále tam nie je ešte 100%, ale ako sme sa rozprávali aj pred rozhovorom, už sa to nie je možné zmeniť štatisticky. To znamená, že vlastne Moldavci sa zúčastnili na tom referende potrebnou väčšinou a aj hlasovali vlastne za to, že chcú, aby v ústave bolo zakotvené, že, že vlastne ich cieľom zahraničnej politiky je vstup do Európskej únie. Asi tak. Čiže to, že to bolo tesné, to vás teda prekvapilo? To ma prekvapilo, pretože očakávalo sa všeobecne, že k referendu pristúpia len tí voliči, ktorí sú rozhodnutí, že chcú, aby v podstate táto zmienka o Európskej únie bola v ústave. Pretože ešte niekoľko dní dozadu opozícia, proruská opozícia, hovorila o tom, že budú bojkotovať referendum. To znamená, že voliči, aby sa ani nezumiela nezúčastnili referenda, aby referendum bolo neplatné. Moldavsko má kvórum 33 preto, aby bolo referendum úspešné. Evidentne si tieto proruské strany spravili tesne pred voľbami prieskum, z ktorého im vyšlo, že hrozí, že viac ako 33% podporovateľov Európskej únie príde k voľbám. A teda to neriskovali a zmobilizovali v podstate svojich voličov, aby predsa len pristúpili k referendu a hlasovali proti. To znamená, preto sme videli aj ten veľmi, veľmi tesný rozdiel, lebo na poslednú chvíľu teda opozícia sa rozhodla, že predsa len ideme do referenda, povieme našim voličom, aby hlasovali a aby hlasovali nie. Čiže dajme tomu, keď poviem, že nechceli, aby to bola taká hamba, že sa ukáže, že Moldavci sa zúčastnili tým potrebným číslom na referende a ešte aj väčšina z nich povedala, že chce, aby ano. boli členom EÚ, že by to teda čo bola hamba aj pre tie pravské sily? v tom prípade by to, bol, to, to, by bolo naozaj, dosiahli by to kôrum a významná väčšina by bola za členstvo v Európskej únie. To znamená, by to bol dobrý argument pre vládu, respektíve prezidentku, že podstate sa, naozaj väčšina chce do, chce, Moldavcov chce do Európskej únie. Teraz v podstate na prvú chceli, aby to referendum nebolo platné, to znamená, chceli dokázať Európskej únie, že pozrite sa, nenájde sa ani 33% voličov, ktorí by pristúpili k tomu referendu, že chceme, chceme, patriť do Európskej únie. Teraz sa snažili aspoň, aby to, to nevyhralo a tým, tým pádom nejakým spôsobom delegitimizovali zahraničnú politiku prezidentky Maja Sandu. Jedna taká poznámka počiarov. Maja Sandu má, čo sa týka zahraničnej politiky, tak tá je jednoznačne proeurópska Silne prozápadná a v podstate na tom aj buduje ten svoj imič. To v podstate bolo aj také, taká tá váha tej predvolebnej kampane bola okolo zahranično-politických tém, geopolitických tém a tak ďalej. To znamená, že ak by to vypálilo. Naopak, to znamená, že to referendum by bolo v prospech odpovede nie, alebo by nebolo úspešné, tak by to samozrejme bol bolo taký nejaký výbuch do tváre prezidentky, že pozrite sa, ani toto sa jej nepodarilo. No, ešte iba v krátkosti to referendum, asi to je to, čo možno zaujíma aj ľudí v Európe, hej, že aký má proste vlastne Moldavskou, Moldavskou k EU, tak, že či to referendum teda máme vnímať tak, že je to nejaký signál, alebo to má aj nejaké tie právne normy? Aktuálne je to skôr taký politický signál aj smerom k Manisandu, že voličie dávajú signál, že teda nie sú spokojní s tou to jej politikou domácou a teda jej to v podstate, op, podstate oplatili na tom jej takom obľúbenom projekte, pet projekt, jak sa hovorí, ktorým referendum bolo, pretože to samotné referendum bola taká politická trošku finta pritiahnuť práve tých proeurópskych voličov k voľbám, aby za ňu hlasovali. Ono to nie je až také potrebné, aby to bolo napísané v ústave, že našim cieľom je členstvo v Európskej únie. Hej, to môže byť de facto e, politika vlády, hej. čiže nepotrebujeme to, nepotrebuje to tam mať. My sme to tiež nemali, keď sme vstupovali do Európskej únie. Teraz rozmýšľam nahla, že či to nebolo aj škoda, že sme to tam nedali, ale dobre, nevadí. Ale napríklad také Gruzínsko má vo svojej, vo svojej ústave napísané, že cieľom je členstvo v NATO a v Európskej únii, no a vidíme, kam súčasná gruzinská vláda to ťahá. Čiže to ešte nič neznamená. Nie je to nejaký naozaj silný guardrail. Ale to je zároveň aj potrebné možno, že poslucháčom vysvetliť, že toto referendum bolo o pridaní zmienky o tom cieľi v zahraničnom politickom cieľi Moldavska, že Európska únia, toto nebolo referendum o tom, že či Moldavsko vstupie. vstupuje alebo mm -hmm. nevstupuje do Európskej únie. Pretože najskôr Moldavsko musí prejsť celým prístupovým procesom a ten proces ešte len teraz začal, teraz v, v júni sa začalo prístupové roky. Roko to môže trvať roky samozrejme, musí sa všetky prístupové kapitoly, to je naozaj na roky práce a až potom bude to referendum, ktoré definitívne rozhodne, že či teda áno alebo nie. Poďme k tomu, že čo je také, možno celkovo pre európske krajiny, to, čo by si mali určite všimnúť, a to je to, že tam prichádzali informácie, že sa do kampane veľmi výrazne zapojila Moskva. Tak ide o potvrdené informácie alebo, alebo skôr nejaké špekulácie a dohady, že Moskva tam mala takýto veľký podiel v tej kampani? Ide o potvrdené informácie, informovala o tom aj policia Moldavska, kde konkrétne ukazovala schémy, ktorý, prostredníctvom ktorých v podstate... Doslova pašovali hotovosť z Moskvy na, na letoch z Moskvy do, do Kišiňova. Ľudia hotovosť práve tú hraničnú hotovosť, ktorú môžete ešte prevážať cez, cez, cez letisko, tak dovážali a potom distribuovali ďalej tým proruským aktivistom. Aby s no, nimi čo robili? Aby potom využívali tieto peniaze na ovplyvňovanie verejnej mienky, to znamená boostovanie napríklad na sociálnych sieťach alebo zvážanie ľudí napríklad z Podnesterska, ktoré je v podstate časťou Moldavska, ale obyvateľia podnesiestva majú právo hlasovať aj v referendách, aj vo voľbách. To znamená, oni ich, ich doslova autobusmi ich prevážali na územie kontrolované vládou v Kišiňove, kde mohli voliť, aj sú oni sú normálne zapísaní aj v, v, volebných zoznamoch, no len samozrejme oni hlasovali teda za tých proruských kandidátov. Podobný prípad bol aj v Gagausku, ktoré tiež významne prorusky naladené. Ten druhý kandidát, ktorý postupil do druhého kola, ten Aleksandr Stojanoglo, tak on je etnický gagaus, aj to meno znie tak, tak, tak trošku zaujímavo. Uh, oni sú v podstate etnickí, patria k turkickým národom, to znamená bližšie majú ako Turecku a k tým stredoazijským republikám paradoxne, tí gagauzi, ale hovoria po rusky, čo je tiež celkom zaujímavé. A Rusko využíva tú ruskojazyčnosť práve pre, pre podporu, podporu tých svojich narratívov. Na čo ešte napríklad boli používané tie financie, no, na financovanie kampane, napríklad billboardy, kampaň v médiách, reklama ďalej ďalej. Čiže, no a toto bolo financované prostredníctvom viacerých oligarchov, proti ktorým je vedené trestné stíhanie v Moldavsku, ktorí ušli napríklad Ilan Šor, ten najznámejší, najbohatší, ktorý aktuálne žije v Moskve a prostredníctvom svojich, má aj svojich aktivistov v Moldavsku práve skupoval ten mediálny priestor, snažili sa vytvárať taký ten obraz pred voľbami, tam majú aj vlastné médiá a tak ďalej. Mali aj vlastnú kandidátku, ktorá skončila trošku hlbšie v poli, poli porazených, ale v podstate ten druhý, to stojanoglo, sa môže spolahnúť na podporu práve tých, ktorí sa nedostali do druhého kola. Čiže ak hovoríme, že teraz Maja Sandu získala nejakých 41% mm. a podľa predbežných výsledkov v prvom kole a ten druhý nejaký 29%, no a k tomu musíme mu pripísať minimálne 15%, Hej, 15%. K tomu 15... sa ešte mm -hmm. dostanem, ale ostajme ešte pri, tých, pri tom ruskom vplyve na voľby, lebo napríklad Moldavská prezidentka dokonca hovorí o jasných dôkazoch, že si skupiny podporované Ruskom chceli kúpiť až 300 tisíc hlasov. Mm -hmm. To sú ako veľmi závažné obvinenia, takže či teda aj toto sa mohlo diať, že sa reálne kupovali hlasy. Kupovať sa kupovali, pretože ako som spomínal, Moldavsko je podstate najchudobnejšia krajina Európy. Aj v tom danom regióne tá sociálna situácia je aktuálne veľmi zlá. Takže mnohí voliči uprednostnili možno takúto nejakú krátkodobú, krátkodobý pôžitok voči nejakému dlhodobejšiemu strategickému cieľu. Čiže áno, určite k tomu došlo. Čo sa týka tých čísel 300 tisíc, to je ťažké hodnotiť samozrejme. Ak si pozrieme uh, tie výsledky, tak v uh, tom referende zahlasovalo okolo 730 tisíc ľudí, na druhej strane zase nejakých tiež 700 tisíc, vyše 700 tisíc bolo proti, čiže ak by to 300 tisíc bolo kúpených, tak to je skoro 40 z hlasov. To neviem, či to je celkom objektívne hodnotenie, ale každopádne je tam určité percento, ktoré, tam, bolo, ktoré, ktoré, ktoré bolo. ktoré bolo kupované uh, Rusku skupinami podporované ruskom, Čiže je čo, nepriamo priamo ruskom? priamo oh, nepriamo, ruskom, no. priamo ruskom, niektorí sa k tomu otvorene hlásia, niektorí sú takí, menej otvorení, napríklad ten, ten kandidát, ktorý skončil druhý, ten Alexander Stojanoglo, ten otvorene nehovorí, že je proruský, on tvrdí, že pre, bude presadzovať zahraničnú politiku na všetky svetové strany, ale zase keď v druhom kole by potenciálne zvíťazil, tak by zvíťazil práve s podporou takých tých hardcore proruských Voličov, či už z Gagáuska, alebo z Podnesterska a tým pádom aj on by musel nejakým spôsobom doľaďovať tú svoju rétoriku a aj zahraničnú politiku svojim voličom, hej, logicky. Čiže, čiže tam je možné očakávať aj u neho nejaký ten posun smerom, smerom na východ, aj keď teraz sa tvári, že akože na všetky svetové strany. Moldavské bezpečnostné služby nedávno uviedli, respektíve tvrdia, že Rusko minulo približne 100 miliónov eur ano. na to podkupávanie volebného procesu, snahy prinútiť Moldavčanov hlasovať proti nejakomu ušemu vzťahu z EÚ ke narratívy napríklad sa šírili, alebo proruské narratívy. Okay, čiže dve roviny. Jedna rovina že taký ten mechanizmus, že akým spôsobom to ovplyvňovať, to som tak trošku už naznačil, to znamená kupovanie mediálneho priestoru, doslova uh, zakladanie uh, v podstate proruských médií, ich financovanie, hej, čiže televízie, ktoré fungujú niekde v regiónoch, uh, ktoré v podstate uh, používajú tie tie proruské narratívy, to je jedna, jedna časť. Druhá časť tie vonkajšie vizuály, hej, billboardy a reklamy a platenie uh, aktivistov, ktorí chodia od doma mu k domu a vyslovene agitujú za, za tých daných kandidátov. Priestor na sociálnych médiách, ale aj takéto úplne jednoduché kupovanie hlasov, to znamená, že ľuďom dajú nejaké kupóny, nejaké, nejaké peniaze do ruky na nejakú konkrétnu spotrebu, aby zabezpečili si ich hlasovanie v prospech tých proruských kandidátov. Naratívy. Dominujúci narratív bol narratív vojny. Ak budete hlasovať v referende za, za Európsku úniu, hlasujete za vojnu s Ruskom. Hej, čiže to bol ten hlavný narratív, zase strašenie vojnou proste. Zdá sa, že to je efektívne, vidíme to aj v Gruzínsku, to používajú teraz pred voľbami. Tuto to bol tiež, tiež veľmi silný tento narratív. Druhý narratív bol tradičné hodnoty versus aj ten zlý Brusel a budete musieť príjmať LGBT, friendly zákony, same-sex marriages a, a, a podobné, podobné tieto narratívy. A potom ešte v, sa k tomu pridala aj pomerne vplyvná Moldavská pravoslavná církev, ktorá je prepodriadená pod Moskovsku, čiže je tam, je tam ten vzťah podriadenosti, tak tá tiež šírila viaceré tieto narratívy, okrem iného aj narratív ak vstúpime do Európskej únie, tak budeme musieť zatvárať kláštory, budeme musieť zatvárať chrámy, lebo pozrite sa, čo sa deje na Ukrajine. Tam tá ukrajinská cirkev sa odtrhla od matičky Rusy, hej, od tej ruskej pravoslavnej cirkvi, prepodriadila sa v podstate pod, pod Carihrad, Istanbul, pod tú súčasť pravoslávia, hej, čiže aj týmto strašili. No a Moldavsko je pomerne konzervatívna krajina, aj čas obyvateľstva je významne religiózna, čiže aj tieto narratívy zaberali. Keď ste spomínali, že sa spomínala tá téma vojny a strašenie vojny a že ak dopustíte to, aby v ústave bolo naša pozornosť smeruje k Európskej únii, to znamená, že sa zapojíme do vojny. To isté bolo teda u nás počas prezidentských volieb. Tak teda vy hovoríte, že tieto narratívy v Moldavsku šírilo priamo Rusko. Ano, a u nás to, so uh -huh. Ale u nás to čo? Širilo tiež vtedy Rusko, alebo sa inšpirovali nami Rusi? Tak určite sa s nami Rusi neinšpirovali, ne skôr by som videl inšpiráciu opačným smerom. To znamená, že niektorí aktéry, ktorí, ktorí využívali tieto narratívy v predvolebnej kampani, sa inšpirovali Ruskom, respektívne niektorými inými krajinami aj bližšie k nám, napríklad Maďarskom, ktoré, kde tieto narratívy v podstate sú používané niekoľko rokov. A viaceré prvky tej predvolebnej kampane vykazovali znaky copy-paste z playbooku Budapešti. Čiže či tam niekde by sme to mohli hľadať, ale samozrejme toto musia vyhodnotiť bezpečnostné zložky Slovenska, že, či tam došlo k nejakému ovplyvňovaniu zo strany Ruska, alebo ako sme na tom z pohľadu hybridných hrozieb a ovplyvňovania verejnej mienky zo strany Ruska. Kým v, vieme povedať, že Moldavsku naozaj bolo za tým Rusko, nevieme povedať, že čo bolo na Slovensku. Áno, v, v Moldavsku tam tie bezpečnostné zložky sú pomerne jednoznačné pomene jednoznačne dávajú najavo, že, že vedia, čo sa, čo sa dialo, dali aj nejaké konkrétne príklady, boli aj nejaké, aj zverejnili samozrejme dôkazy, zverejnili videá z nejakých zásahov, boli tam policajné zásahy, bezpečnostné zložky, tajné služby takisto tam robili nejaké razie proti niektorým tým dezinformačným médiám, ktoré boli financované v keši z Ruska. Na, na Slovensku je to zase úloha v Slovenských bezpečnostných zložiek, čiže tie sa s tým musia nejakým spôsobom vysporiadať. Keď sa hovorí o voľbách, tak veľakrát sa, sú nejaké obavy z ovplyvňovania voľby práve Ruskom. Dá sa povedať, že tu prišli naozaj výrazné dôkazy o tom, že k tomu prichádza. Toto, čo sa týka Moldavska, tak to je jasný dôkaz toho, že bolo tam ovplyvňovanie. E, pomerne úspešné. V prípade Moldavska vidíme, že relatívne chudobná krajina, e, zraniteľná takémuto vplyvu a bolo to, akože rozhodovali desiatky hlasov. Že, a to referendum mohlo naozaj dopadnúť, že nie. A to by potom bol naozaj značne delegitimizujúci faktor alebo značne delegitimizujúca taký nejaký vstýčený prst že voči prezidentke, že toto, je, toto bola vaša zahraničná politická priorita a pozrite sa, ako to dopadlo, dokázali sme to zvrátiť. Hej. čiže naozaj rozhodovali tam desiatky hlasov. Čiže pomerne úspešná ruská vplyvová operácia, aby som povedal. Moldavsku sa hovorí rusky a rumúnsky momentálne Myslím, nie je moldavský. Keby viete aj vysvetliť tú prepojenosť na Rusko? Tak tá prepojenosť je uh, taká kultúrno-historická na jednej strane a potom na druhej strane je taká tá ekonomická, respektívne bezpečnostná z pohľadu z pohľadu Dôvod prečo významná časť moldavcov hovorí po rusky je, že Moldavsko bolo súčasťou sovietskeho zväzu, v podstate od 20. rokov 20. storočia, boli tam nejaké krátke periódy, keď medzi vojnami tesne druhá svetová vojna, keď bolo spolu s s Rumunskom v podstate zjednotené, ale pod, od druhej od konca druhej svetovej vojny až do 90. rokov bolo v podstate súčasťou sovietskeho zväzu, to znamená to sovietské školstvo a ruský jazyk bol jednoznačne dominovaný a rumúnsky jazyk bol v podstate potláčaný. Po získaní nezávislosti v 90. roku a respektíve sformovaní teda súčasných demokratických inštitúcií v Moldavsku v roku 91, tak Moldavsko prešlo na moldavský jazyk, to znamená, ktorý je v podstate významne, sa prekrýva s rumúnčinou, hej, nazvime to tak, a a práve Maja Sandu bola tá prezidentka, ktorá pretlačila to, že sa opäť vrátili k tomu, aj v ústave teda zakotvené, že uh, oficiálnym jazykom používaným v Moldavsku je Rumunčina. Hej, čiže taký ten príklon k západu, k tým koreňom. Čo sa samozrejme stretlo s odporom zo strany tých proruských skupín a etnických menšín, ktoré, ktoré sú rusky hovoriace. Uh, tí sa jednak nachádzajú na území Podnesterska, čiže tam sú aj etnickí Rusi, etnickí Ukrajinci, to je tiež veľmi zaujímavé východne tvorí zhruba z tretiny Moldavci, z tretiny Rusi, z tretiny Ukrajinci. A potom tí Gagauzi, ktorí som už spomínal, ktorí sú síce turki, turkickí, etnicky, ale paradoxne hovoria väčšinou po rusky. A, a takisto používajú azbuku ako, ako písmo, ktoré je na, na, komunikáciu. Čiže to je taký ten kultúrny vplyv. No a ten bezpečnostno-hospodársky vplyv si Rusko udržiava prostredníctvom Podnesterska, čo je drobný slíž nachádzajúci sa na východnom podstate na východnej strane, respektívne ľavý breh rieky Dniester. A v podstate sa nachádza medzi Dnestrom a hranicou s Ukrajinou. A táto časť bola v minulosti kontrolovaná ruskými vojskami doslova. Aj v súčasnosti sú tam ruské vojska, ale už v menšej menšom množstve. A to aj preto, lebo na tomto území sa nachádza paradoxne ten najindustriál, to je tá najindustriálnejšia časť Moldavska. Čiže ten ťažký priemysel je koncentrovaný práve do toho podnestierstva, podnestierstva a tak takisto zbrojný priemysel. No a keď Moldavsko získalo nezávislosť, tak sa na jeho území odohrala, prebehla krátka občianská vojna práve o toto územie Podnestierska, ktoré odmietlo sa pripojiť k Moldavsku, k nezávislému Moldavsku a vytvoriť v podstate súčasť nejaký formát, ktorý by fungoval v rámci Moldavska. Došlo k vojne, výsledkom bol ten, že na území Podnesterska sa nachádzajú tzv. ruskí mírotvorcovia, to znamená vojenské jednotky vyslané Ruskom, ktoré, ktoré to tam strážia, aby to Moldavsko nezabralo v úvodzovkách. Neskôr bol vytvorený taký ten štatút autonómneho územia, to znamená, Podnestersko je aktuálne autonómne členené v rámci Moldavska, ale stále je tam veľmi silný ten ruský vplyv. Rusi tam stále majú okolo 1500 vojakov, aj keď, keď sa pozrieme na mapu, tak v podstate Moldavsko je obklopené Rumunskom a potom Ukrajinou. To znamená, nemá nejaký priechod, kde by sa vedelo spojiť s Ruskom. To znamená, Rusi vedeli tú základňu zásobovať iba vzduchom a od 2014. roku obmedzenie a od roku 2022 už vôbec tam nemôžu nejakým spôsobom zásobovať tých svojich vojakov. Čiže tých 1500 vojakov, ktorých je otázka, že koľko je naozaj ruských, alebo sú to len akože tí obyvateľi a podnesterská s ruským pasom, v podstate nevedia ich aj rotovať tých vojakov, takže podnestersko je teraz také trošku nezavidenia hodnej situácii, pretože na jednej strane má Ukrajinu, ktorá aktuálne bojuje s Ruskom a na druhej strane má zase Moldavsko, ktoré ktoré sa snaží nejakým spôsobom vyriešiť tú dilemu Podnesterska. A to v podstate aj spôsobuje, že tam je taká nervozita a aj preto hlasovali, pomohli teda Rusku nejakým spôsobom v tom, v tom hlasovaní aj v referende, aby sa zase tie misky váh preklopili, aby v, v Kišiňove bola vláda, ktorá by bola viacej naklonená Rusku a zase sa obnovila táto spojenie s Ruskom, aspoň v tej nejakej civilnej oblasti. Prečo Moskva tak záleží na tom, aby Moldavsko mm -hmm. nebolo súčasťou Európskej únie? To je veľmi dobrá otázka. Možno také dve roviny. Jedna rovina je tá Politická, geostrategická. Ako vieme, Moldovsko bolo súčasťou Sovietskeho zväzu, po dlhú, dlhú, dobu bolo potom aj súčasťou toho ruského orbitu, toho tzv. ruského sveta, ruský mír. A pre Rusko je v podstate otázkou prestíže udržať si tieto krajiny vo svojom orbite. Preto uh, robí tie kroky, čo robí aj v Gruzínsku, v Moldavsku, v Arménsku, to znamená krajinách, ktoré sa snažia pri, priblížiť sa k Európskej únie, budovať nejaké konštruktívnejšie vzťahy s, Európskou úniou. Čiže to je taký jeden ten uh, rozmer geostrategicky, neprísť o tú zašľú slávu Sovietskeho zväzu, na ktorý, ako dobre vieme, Vladimírovi Putinovi veľmi, veľmi záleží. Jeden z jeho známych výrokov je, že najväčšou tragédiou 20. storočia bolo, že došlo k rozpadu Sovietskeho zväzu. Hej? Čiže on stále rozmýšľa v tom kontexte Sovietskeho, Sovietského zväzu a Ruska ako súčasťou Sovietskeho zväzu. No a druhý je, druhý ten aspekt, aspoň ja to tak vidím, je takéto preťahovanie sa s Európskou úniou, že vidíte, vieme ovplyvniť nie v tejto krajine, napriek tomu, že vy tam investujete, napriek tomu, že dve tretiny obchodu z Moldavska idú na európsky trh, paradoxne. Drvivá väčšina ľudí z Moldavska aktuálne pracuje v Európskej únie. Majú pasy, mnoho, obyvateľov má pasy Rumúnska, čo je členská krajina Európskej únie. Čiže je to také, takéto geopolitické preťahovanie sa s Európskou úniou a také trochu aj robenie napriek Európskej únii, že lebo Európska únia deklarovala uh, jednak uh, Ukrajina, Moldavsko a Gruzinsko, ak teda si to tam oni rozhodnú, uh, že sa môžu stať členom Európskej únie, tak toto je také hodenie nejakého toho poslovenského, jak sa to povie, hasáku do, do, toho, do, toho, do, toho, do, toho, motora, aby sa zastavil nejakého kľúča do motora hodiť, aby sa ten zasekol, ten, ten integračný, uh, integračný motor zastavil, pretože to momentum získal práve tou inváziou Ruska do Ukrajiny a potom uh, tou rýchlou reakciou Európskej únie, relatívne rýchlo, v, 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 keď sa bavíme o Európskej únie, tak to bola pomerne rýchla a jednotná reakcia Európskej únie na, na tú vzniknutú situáciu, že dalo kandidátsky štatút aj, Euró aj Ukrajine, aj Moldavsku, a potenciálne aj, aj uh, Gruzínsku. Čiže bola to taká aj reakcia na toto. No, pred prvým mesiacmi sa Moldavsko ob obávalo, že v blízkej budúcnosti sa môže stať dejskom ďalšej ruskej invázie Áno, a že, budú, prísim, že sa bude opakovať ten krajský scenár. A oni ho vlastne hovorili, že dôvodom je žiadosť Moldavského separatistického regiónu Podnestiersko, ktoré vlastne požiadalo Rusko o ochranu. Hej. A teda keby niekto teda toto spojil, že či vlastne Moskva nezáleží, či vlastne či sa Mo Moskva neangažovala v týchto voľbách aj pre. Toto tak ano. spojil by to zle, alebo dobre, môže to súvisieť? Áno, sú, určite to súvisí s tým, je to, to je zase tá geopolitická rovina a tak, ako som spomínal, získať nejaký taký proruský element v, v rámci tej uh, moldavskej politiky, ktorý by umožnil nejak intenzívnejšie spolupracovať s nimi a prostredníctvom nich opäť otvoriť to podnestersko Rusku. To znamená, aby sa Rusi dostali do, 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 do podnestierska, aby tam bolo opäť to prepojenie aj ekonomické, aj že vojenské, bezpečnostné. Či to ukazujem, že keď sa teda hovorí o tom, že či Moldavsko nebude vlastne ďalšou obeťou Ruska, myslím vojensky, tak ako Ukrajina, že či toto môže byť nejaký náznak toho, že dajme tomu, je toto možno niekde v pláne. Vojensky možno, že aktuálne nie, práve kvôli tej geopolitickej situácii, že Moldavsko našťastie nesusedí s Ruskom na jeho šťastie. Čiže z tohto pohľadu nie, z toho vojenského, ale z, tej, z toho pohľadu toho soft power, z tej, z tej, tej, tej mekej sily, tak to vidíme, že, že jednoznačne to sa Moskva snaží. To znamená získať ten vplyv prostredníctvom tých mechších prostriedkov, aby si vybudovali nejakú ďalšiu opätovnú geopolitickú, ale aj bezpečnostnú základňu v podstate na druhej strane Ukrajiny. Hej? Čiže niekde v tom spozadia Ukrajiny, lebo v podstate Moldavsko leží na západ od Ukrajiny, juhozápad, naozaj veľmi v tom veľmi dôležitom kúte pre bezpečnosť Ukrajiny. Čo rola západu, lebo vlastne Moldavsko vlastne čaká na vstup do Európskej únie. My sme pred dvomi rokmi nahrávali o Západnom Balkáne aj mm -hmm. o tom, že tam krajiny tiež dlho čakali a napríklad také Srbsko, ktoré bolo proeurópske, sa vplyvom aj tých ruských operácií a dezinformácií vlastne stalo krajinou, kde sú euroskeptickí. Takže či vlastne niečo podobné, možno nesledujeme dnes aj v Moldavsku, že napríklad ten západ sa, tej, sa tak až nevenuje Moldavsku, ako by malo. A uvedím len, že česká novinárka Petra Procházková bola v Moldavsku, napísala o mm. reportáž a píše, že sa akreditovalo len 55 novinárov, že bol veľmi nízky záujem zahraničných médií o voľby v Moldavsku. Takže či vlastne aj toto nie je dôvod, že si Rusko možno povieš, no tak keď tam nie, nie tá pozornosť západu, tak prečo, dajme tomu, nepritvrdiť? Možno, že to bolo také trošku také pocenie situácie aj zo strany Európskej únie, respektívne, respektívne nás ako členských krajín Európskej únie, a tieto, tieto voľby, respektíve referendum sú rozhodne takým wake-up callom, takým budíčkom, že v Moldavsku to tiež nie je, nie je celkom ideálne. A veľmi správne tú, tú paralelu, ktorú ste spomenuli so západným Balkánom, tam naozaj čakali veľmi dlho, až sa to tam obracia naozaj na euroskepticizmus. To nie je už len Srbsko, už je to aj Severné Macedónsko a aj ďalšie krajiny. V Čiernej hore sa to tiež komplikuje. A Moldavsko vidíme, že tá spoločnosť je polarizovaná a že tam ten drive smerom k Európskej únii nie je až taký jasný, ako sme si možno, že aj mysleli. A to je, znamená to dve veci. Prvá vec, že Európska únia musí byť aktívnejšia v Moldavsku, lepšie musí vysvetľovať. Na druhej strane musí to robiť aj vláda. Prezidentka aj vláda musí lepšie vysvetľovať prečo a čo, a ako sa robia tie reformy, z akého dôvodu, aký je cieľ. A takisto aj vysvetľovať o Európskej únii, aby potom ľudia nepodlahli tým dezinformáciám a propagande, ako napríklad podlahli teraz aktuálne. Posledná dve otázky. Mm. Spomenuli ste aj teda súčasnú prezidentku, ktorá síce prvom kole vyhrala, uh -huh. ale je to len prvé kolo, získa 41%, vieme aj zo Slovenska, že víťazné prvé kolo, neznamená aj druhé víťazné, pretože aj tí uh, jej protikandidáti sa asi spoja v prospech ano, uh, toho proruského kandidáta, ktorý teda, ako ste povedali, on verejne nehovorí o sebe ako o proruskom, ano, ale ano. hovorí, že uh, sa zameriava na všetky štyri svetové strany. Ano, uh, aj náš premiér hovorí o tom, že sa zameriava na všetky štyri svetové strany, alebo že naša politika by mala byť zameraná na všetky štyri svetové strany. Či teda vidíte, Týmto uh, kandidátom Moldavsku a medzi našim premiérom? Určite sú tam určité paralely. Ten Stenoglu je bývalý generálny prokurátor uh, Moldavský až do minulého roku, kedy teda v podstate spolupracoval s vládou PASu. Potom sa proti nemu PAS obrátil, došlo tam k určitým vnútropolitickým treniciám, keď on odmietol zákony, niektoré zákony, ktoré boli príjmané, príjmané PASom, vystupoval proti ním, potom PAS v podstate zmenil zákon tak, aby ho mohli odvolať, čiže má taký grudge, taký nejaký, nejaký negatívnu, negatívnu skúsenosť s tou súčasnou vládou, čiže to je tiež jeden z tých, z tých jeho motivácií, prečo kandidoval. druhá z takých motivácií je, že sú proti nemu vedené, vedené trestné stíhania v, v prípadoch korupcie. Čiže jeden z dôvodov, prečo kandiduje, je aj získanie imunity, pochopiteľne. A tak ako som spomínal, síce on tvrdí o sebe, že uh, bude presadzovať politiku na všetky svetové strany, ale keď naozaj zvíťazí uh, s podporou silne proruských uh, voličov, silne proruských strán, ktorí tých ďalší kandidáti, ktorí sa nedostali do druhého kola, veľmi pravdepodobne vyjadria podporu, tak uh, to bude limit obmedzovať aj jeho uh, jednak retoriku, ale aj jeho zahraničné politické, politické konanie. A potom následne budúci rok, v polovici budúceho roku budú parlamentné voľby. Ak PAS, teda tá hlavná vládna strana, naozaj nezačne aktívne pracovať s, s voličmi, tak to vyzerá, že by to mohli opoziční socialisti aj vyhrať. Je tam tá možnosť tak potom následne by sa prezident mohol opierať aj o ideologicky podobnú vládnu koalíciu, ktorá by bola určite dovolená potom socialistami a nejakými proruskými stranami. Čiže naozaj potom už to Moldavsku by sa dostalo nejak geopoliticky niekde úplne inde. Či tam vidíte nejakú tú podobnosť s Robertom Ficom? Čiže sú tam, nejak, sú, je tam možné nájsť nejaké paralely určite. No a posledná vec, sú tam dva rozmery. Jeden je, že či to máme tak vnímať, že ak vyhrá v druhom kole súčasná proeurópska prezidentka uh -huh. Moldavska, Maja Sandu, takže či to teda nejak ukazuje na, poukazuje na to, že napríklad Moldavčania sú stále ako keby z tej väčšej časti uh -huh. za vstupu do EÚ, alebo teda budú rozhodujúce až tie parlamentné voľby a tie ukážu viac, pretože Moldavsko je parlamentná demokracia, to znamená, že aj keby bola proeurópska prezidentka, ale uh -huh. vyhrali by proruské strany, tak ona by vlastne bola bezmocná s proruským parlamentom. Presne tak tú hlavnú politiku vždy formuje práve predseda vlády, respektive. Teda vládny kabinet aj v Moldavsku. Prezidentka síce má významné slovo v zahraničnej politike, ale tá môže byť ovplyvnená práve krokmi vlády. Hej, čiže ak by prezidentka aj vyhrala, Maja Sanduba, ak by aj vyhrala, ale mala by proti sebe v podstate proruský kabinet, tak naozaj to smerovanie Moldavska by bolo by bolo problematické. Uvidíme, nakoľko budú voliči voliť v druhom kole, že či budú voliť v podstate takticky, že radšej majme pro európsku prezidentku a aj tí, ktorí možno, že majú nejaké ťažké srdce na súčasnú vládu, pretože nedodala to, čo slubovala, ale predsa len oveľa viacej nechcú, aby sa prikladili k Rusku, tak tí prídu k voľbám, možno, to by potenciálne mohlo zvýšiť počet voličov a väčšinou teda voličov, ktorí by volili práve majú sandu. Na druhej strane tie, opozičné, tie opoziční kandidáti, respektíve tí, ktorí kandidovali, tak väčšina z nich sú prorusky a môžeme očakávať, že vyjadria podporu práve Stojano Glovy a oni sú veľmi, naozaj veľmi disciplinovaní voliči, tak ako sme mohli vidieť aj teraz na príklade toho referenda, kde naozaj na poslednú chvíľu sa rozhodlo, že, že ideme predsa len, neideme bojkotovať, ale budeme predsa len hlasovať a budeme hlasovať proti, takže dokážu sa zmobilizovať, takže bude to naozaj mimoriadne zaujímavé. Čiže to uzavrieme, tá že budúcnosť Moldavska sa ukáže hlavne o rok v voľbách. Áno, áno, áno. toto bude, tie druhé kolo prezidentských volieb bude takým prvým signálom, že či voliči dajú Maji Sandu ešte jednu šancu, že skúste ešte niečo uhrať, ale tie parlamentné voľby budú rozhodujúce, definitívne. Toľko teda odborník na postovický priestor Jan Cingel. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Na podcaste spolupracoval Adam Obšitník. Od mikrofónu sa lúčia a pekný denžela Denisa Hopkova. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.